Myslíš, že je voda pre tvoj život potrebná? Áno. A prečo? Lebo svoje piesne nedokážem žiť. Dobre. Myslíte si, že je voda pre váš život potrebná? No samozrejme, čo by sme bez tej vody robili? Veď všade je voda. Rastliny potrebujú vodu, zvieratá potrebujú vodu, aj my. Na vode sme odkázaní. Ďakujem. Budeme sa zaoberať otázkou a tematikou vody, teda všetko o vode, čo už nám známe je, čo sme o nej vedeli, spracujeme, pospomíname si a zároveň budeme hľadať niečo nové, čo sme o tej vode nevedeli, čo zistíme, preskúmame aj z chemického hľadiska, ale aj z takého hľadiska bežného spotrebiteľa a bežného človeka na našej zemi. Moja úloha je zistiť, či je prítomnosť vody aj v takýchto potravinách, ako je tmavý chleba, ovsené vločky a cestoviny. Musíme jesť morskej vody. My ideme vlastne robiť to, že ideme zisťovať, koľko hmotností zabere voda v ľudskom tele a zobrali sme si to väčšie alebo ten najmenší. Najprv odvážime a potom akože vypočítame vlastne na základe údajov. Čo musíme dokázať v tomto projekte o vode? Že voda je nosičom primárnych látok v organizme a použijeme pritom skúmavky. Atrament sme dali do vody, atrament a do toho sme dali kvet, aby či sa zafarbí. Je naša úloha v projekte. V tomto projekte budeme porovnávať obsah rozpustných minerálnych látok v destilovanej pitnej a minerálnej vode. Chemické krešte, hodinové sklíčko, destilovanú pitnú a minerálnu vodu. Úloha v projekte je úprava povrchovej vody do vodárne. No a kde nájdete tie informácie o povrchovej vode? Kde ich vyhľadáte? Na internete a v Rastliny sme namočili, ono sa to vysušilo, vyparuje sa to celé a to sa vytvára drobné rastliny. Aká úloha je v našom projekte? Zostaviť aparatúru na kolobeh vody v prírode. Aké máme pomôcky? Laboratórium stojánky, svorky, držia, kruh, liehový kahán, vyššia kadička, banka. Peťo, kúk. Naša maketu. Čo, Peťa, hľadáš? Hľadám vzorec, ako vypočítať, koľko váži voda v Peťovom tele. Aby tá voda, ktorá sa vyparí, aby stekala dovnútra a dostala do toho kaluška. Dobre, akú vodu tam vlastne máte v tej nádobe? Solanú morskú vodu. Po stenách tá voda steká, pekne. To znamená, najskôr sa nám voda zo zemského povrchu, aj keď je horúco, neustále vyparuje, vo vrchných vrstvách, kde je chladnejšie, čo my máme túto guľatú banku so studenou ľadovou vodou, dievčatá, tak to sú tie vrchnejšie vrstvy a tá voda sa nám skvapalňuje, čiže nám naspäť kvapky padajú ako dážď, zrážky. Uvarili sme ten kvet sáčkom. Celé to bolo súpečko, sme to zaviazali gumičkou, to dole šňúrkou, aby tam nešiel vzduch. Ten sáčok bol suchý, to bola lampa, na to svietilo a tie kvapky vody sa tuto usadzovali, to je to pekne vidieť. Opýtam sa vás, akú úlohu zohrávala lampa v tomto pokuse? Prečo tam bola? Čo simulovala v bežnom živote? Slnko. Liehový kahán a zohrieval som. A ale to je pre vás. Musíme kvapky vody pri kondenzácii. Tak sme do každej skúmavky do jednej sme naliali atrament, do druhej čistú vodu a dali sme do nich kvety a potom sme pozorovali, ako sa ten kvet v atramente mení na modrú. Rovnaké množstvo približne 2 kvapôčky destilovanej vody, minerálnej vody a pitnej vody. Chlapci, dievčatá odparovali na hodinových sklíčkach. Čo sa stalo?
množstvo vody, čo sa im priteká, tak potom, keď sa ten kál chytí tam, ten hustý kál, tak táto voda normálne priteká, ale doma. Berte ho za nohy, hážeme tam Peťa. Ber ho za nohy. Samozrejme na polievanie, len to nie je tak urobené, že by sa si zachytávala voda. Pomôžte nám hustý kál, vyčistená do váhu. A toto sa na čo točí? To mieša, len tam dole má také ešte dole urobené, to pohybuje ten kál trošku ešte a... No, my máme spotrebu ako kúpele asi 3000 kubíkov za mesiac. Za mesiac 3000 kubíkov vody musí sem prejsť. Takže za deň to koľko vychádza. Teraz vypočítajte výtržku. Čističi odpadových vôd z Nivnice vás zdraví 7. z Mládežnícka Púchov.